zorganizovala komunitná nadácia Bardejov pokračovanie úspešnej akcie pod názvom Beh za atraktívny Bardejov. Zaujímavá aktivita rôznorodým spôsobom pomáha skvalitňovať a zatraktívňovať život v samotnom meste. Do projektu sa mohol zapojiť ktokoľvek, predložené boli 3 projekty, ktoré získali finančné ocenenie. Bardejovčania sa mohli zapojiť do samotného behu a tak pomôcť finančne jednému z 3 projektov. Okrem behu si návštevníci mohli zakúpiť aj tombolový lístok. Jediným negatívom celej akcie bolo škaredé počasie, veď aj počas samotného behu, ktorý mal trasu okolo námestia i okolitých ulíc, pršalo. Prvý projekt pod názvom Bližšie k ľuďom pripravilo občianske združenie Candelaber. Zo získaných financií chcel vybudovať sieť upravených a funkčných vývesných plôch v meste pre neziskové organizácie a neformálne skupiny, ktoré napomôžu informovať verejnosť o svojich aktivitách. Bola tu možnosť ako získať nejaký grant na budovanie 3 alebo 2 malých objektov, ktoré budú vlastne vyvesené na stenky a zároveň tu je nejaká lavička, cez ktoré chceme propagovať aktivity občianskych združení, kde to bude také číslo naše miesto, kde by sme si my ako občianske združenie dávali naše plakáty a propagáciu. A tento beh je veľmi zaujímavá forma, ako približiť a spojiť ľudí, ktorí nám aj nám fandia, aj iným občianským združeniam a takto na jednom mieste vidieť celé to nadšenie. Takže tento beg je podľa mňa veľmi fajn. Ja som tiež bezral, len to kratšie kolečko, dal mi to riadne zabrať. Druhým projektom bol Lenartovský rebriňak 2016, ktorý predložilo občianske združenie Kráľova studňa z Lenartova. Cieľom projektu je podporiť rozvoj turizmu v okrese s atraktívnením na slovensko-poľskej hranici kultúrnymi a umeleckými podujatiami. Chceme uskutočniť 18.6. na Kráľovej studni Lenartovský rebriňak, kde bude aj drevársky plenér a na tento účel chceme získať čo najviac finančných prostriedkov, takže hlavne z tohto dôvodu sme sa zapojili do tohto projektu. Počasie sa nedá naplánovať, ale si myslím, že keby vyšlo počasie, sa zíde tu oveľa viac ľudí, oveľa väčšiu propagáciu by sme spravili nášmu združeniu, ale aj tak sme radi, že sme mohli prísť do Bardejova a predstaviť naše občianske združenie Kráľova. Projektom číslo 3 bola Bašta, centrum pre každého. Pripravilo ho občianske združenie Different. Cieľom bolo získať financie pre pokračovanie prác vo zveľaďovaní priestoru Hrubej Bašty za účelom celoročného využívania na rozmanité kultúrne aktivity. Cieľom občianske združenie Different momentálne je rozbehnúť historický objekt Hrubej Bašty, ktorý sa nachádza v centre mesta a pretvorí to na kultúrnu komunitné centrum. Vlastne aj vďaka tomuto behu chceme zbierať nejaké prostriedky na to, aby sme kultúrne komunitné centrum Hrubá Bašta vedeli využívať a aj mimo sezóny. Momentálne používame len v lete, čiže prostriedky pôjdu rok na zateplenie a na vybavenie. Do behu sa tento rok zapojilo viac ako 100 účastníkov, štartovné bolo 10 eur. K takto získaným financiám pridala komunitná nadácia rovnakú čiastku. Bravo!